Vítajte pri špeciálnom vydaní zo strihov z gala večera zo Silvestra roku 2008 vo Oáze Skladné. Slovensko má náš magazín vo LKD. Čaká nás ešte jedna veľmi príjemná záležitosť, a to pesnička, ktorú všetci z vás dobre poznajú, pretože sa počas vysielania tejto show stala doslova hymnou tohto programu. A hoci ste si možno mysleli, že ide o kapelu nejakej, alebo o skladbu o nejakej zahraničnej skupiny, nie, omyl, sú to naozaj Slováci ako repa, aj keď spievajú po anglicky. Nevadí. No, každopádne, vy ste posledná hip-hopová nádej. Uvedomujete si to v tejto súťaži vôbec? Aký je to pocit? No, sme si to všimli, ináč chalani, že? Tak dúfam, že to reprezentujeme nejak dobre. A kedy si naposledy ty takto večeral, Bartolka? No, keďže mám anorexiu 3. stupňa, tak naposledy som jedla pred 3 mesiacmi. Každý teda je podľa chute, Gusta teda, ja si dám teda každý večer veľmi rád nejaké mesto. Ale ja som zabudla dneska smiedla jeden hrášok. Hrášok, bolo to pri nejakej príležitosti, keď smiedla, alebo... Áno, mali sme štedrovečernú večeru, počkaj, sme silvestrovskú večeru. Ja som silvestrovskú večeru, ale som sa podelila aj s priateľmi, takže som nepribrala. Je dobré držať si dnes štíru líniu. Prezradíš nám vás za nejaký recept na to, ako vyzerá tak skvelá ako ty? Nie. A pán Kramár tu stojí. On má nejaký talent, pán Kramár? Tu dával na hlave niečo. Ja si myslím, že áno, a v šatni dával... Viac? No, to necháme na potom, ale... Čo dával v šatni viac? My si tam púšťali nejaké skladbičky a... S Kramárom. On tam prišiel pozrieť a... No dobre, poďme na SMS-ky. Uvidíš. Hej. Ja mám plno receptov, ale to sú recepty staré matere. Nejako mi mutuje vlas. Uchovávané určite veľmi tajne doma. Áno. Možno raz vydáš i ty svoj vlastný. Moja stará matera sa dožila strašne veľa vysokého veku. Padla v boji! Starý otec! Stará mama to nebola, no tak ale to. Ale počkaj, prečo na mňa tu utočíš? Dneska je večer talentom, ja som talentovaná. Skutočne tvoj talent sa nedá ukryť. Chcem sa spýtať teba, Barborka. Áno, Maroš? Ktorý z tanečníkov ťa zaujíval najviac? To je to z poslednej skupinke číslo 6. Tanečníkov? Účastníkov. Najviac ma zaujíval pán Ježiš, ten najviac poslednej. Silvestrovský galavečer na tému Slovensko má talent bol fantastický aj vďaka nezabudnutelnej Rákovskej a príjemnému Marošovi Kramárovi. A čo si po samotnom galavečeri myslela Rákovská? Silvestrovský program bol proste skvelý. Ja som sa tešil na Silvestra a moje očakávanie sa splnilo. Od prvého dňa až po posledný proste bolo to naozaj skvelé. A teraz sa už s objektívom našej kamery pozrieme, čo sa dialo bezprostredne po gala večeri. Mám tu hroznú depresiu, to kde sme? Ja mám poslednú polminúte. Prečo to musím tak trpieť? Haló. Takže máme ešte 2 minúty. Takže všetko to, čo je staré na vás, dobre, tak to nechajte už v tomto roku, OK? Nech sme víťazi Ježiš v tvojom mene a naozaj nech s radosťou, Pane, vstúpime do roku 2009. 13, 12, 11, 10, 9, 8. Yeah!
Ja som hrozne v depresii a... Prečo? Si uvedome, že 2009? Celý rok taký to bude. To bude úplne aha, onústvo. Ale neplak. Veď sa máme ešte víťazstvo Ježišovi. Tak načo depresia, ne? Tak to je nejaká džús, lebo čo? Nazdár! Čo to je ako? A teraz Romaniáš objíma Katky až na východiáš.